Dobrý deň, vítajte pri prvom Zdrojak screencaste. Keďže toto je slušné médium, asi by som sa mal predstaviť. Moje meno je Igor Hlina, a.k.a. Srigi. A som web developer, dokonca dalo by sa povedať obyčajný web developer. Ako taký obyčajný, bežný web developer, takmer na dennej báze pracujem v JavaScripte s pomocou knižnice jQuery. A po toľkých, dalo by sa povedať už rokoch skúseností, som nabral pocit, že spravovať väčšie aplikácie v jQuery nie je vôbec žiadna náhoda. Dokonca to tvrdia aj títo páni, ktorým dávam za pravdu. Napríklad článok od Adenta, tu na Zdrojaku, alebo z minuloročného WebExpa prednáška Daniela Steigvarda za hranicami jQuery. Naozaj spravovať väčšie aplikácie v JavaScripte pomocou jQuery nie je žiadna náhoda, nie je to jednoduché ani manažovať, ani udržovať, ani rozširovať, pretože priznáme sa, väčšinou tie aplikácie v jQuery píšeme ako jednu veľkú dlhú document ready function, kde je nasypané všetko, dalo by sa povedať takým procedurálnym štýlom. K tomu prispieva ešte kombinácia asynchronicity, takže všetko je to pomiešané v jednom súbore, nič nie je oddelené do niekoľkých súborov. Našťastie obidvaja páni predkladajú ako keby jednoduché návody alebo jednoduché kúsky, skladačky, ako ten JavaScript zlepšiť. Ale sú to naozaj iba také skladačky a ťažko si ich bežný človek dá dokopy. Napríklad tuto Adent doporučuje alebo ukazuje, že môžeme sa vydať cestou Backbone.js, _JS a podobne, ale my ako tí bežní web developeri máme založený biznis na kódení v tom jQuery a málo kedy dokážeme takéto veci pretlačiť do devel tímov, do našich devel tímov, aby sme prešli na nejaký nový úplne koncept založený na Backbone.js a podobne. Toto si môžu dovoliť napríklad startupy, ale nie je zabehnutý biznis. A preto som hľadal čo najmenší krok, ktorý povedie k celkom, dalo by sa povedať, výraznému zlepšeniu môjho JavaScriptu. Aspoň taký malý krok, aby sa dalo povedať, že už som na dobrej ceste. A práve tu mi poslúžili tieto tutoriály. Namespacey, tie sú dneska už veľkou nutnosťou pre písanie čo len malých aplikácií, ktoré chceme škálovať dohora v neskoršej fáze. Ďalší článok, ktorý mi v tom pomohol, je tento, ako organizovať ten JavaScriptový kód do viacerých súborov. No a veľký objav pre mňa bol článok Loose Coupling with PubSub plugin, kde Rebecca Murphy ukazuje, dalo by sa povedať, ako keby takú novátorskú techniku, ako v tom jQuery pracovať, ako v ňom ovládať aplikácie. Poďme si ukázať jednoduché demo, ktoré som napísal v čistom jQuery. Je to takáto aplikácia, ktorá využíva YQL, Yahoo Query Language. Yahoo Query Language je veľmi jednoduchá API služba, ktorá sa snaží prekladať webové služby do podôb databázových tabuliek, nad ktorými môžeme spúšťať selekty. Ja taký jeden select spustím nad tabuľkou Dict, čiže novinky v Dict, alebo vyhľadávač serveru Dict. Spustím tam dotaz, kde je vyhľadávaným výrazom cat. Keď dojde odpoveď vo forme JSON, tak prejdem jednotlivé JSON elementy, nasypem to do nejakého search resultu. Môžem si pozrieť štruktúru tej stránky. Sledujte dole Firebug UL ID search result. Tam nasypem tie výsledky, ktoré prídu z Yahoo servera. To, čo sa tam bude posielať, mám form ID search form. A ja okrem toho si jednotlivé dotazy na YQL ako keby storujem do tohto jednoduchého search logera, len preto, aby tá moja aplikácia nebola až taká jednoduchá. A ako ste mohli vidieť, tak je tu taká ikonka, ktorá indikuje stav toho requestu. Keď sa pozrieme na kód tejto aplikácie, ako vravím, je to jednoduchý, dalo by sa povedať, procedurálny kód, ktorý je nasypaný do funkcie document ready function
do callbacku, ktorý sa spustí, alebo ktorý jQuery spustí po tom, čo je vybudovaný dom na stránke. A keď si to tak rýchlo preletíme, nejaká funkcia na generovanie unikátneho ID, nakešujem si jednotlivé elementy a všetko sa spustí v tomto callbacku search form submit, ktorá je odpálená po tom, čo je search form odoslaný. Ja tomu odoslaniu hneď zabránim, lebo si ho ohandlujem vlastným Ajax requestom. Získam vyhľadávací search term z formulára, vyhľadám ho v nejakom input tlačítku, potom do search loggeru hneď appendnem LIčko, tomu LIčku nadstavím nejaké unikátne data request ID, aby som potom mohol, keď sa Ajaxový call dokončí, to LIčko si nájsť a nadstaviť mu klasu, že request dokončený alebo error. Potom spustím ten samotný Ajax request, to vyžaduje nejaké takéto údaje, ktoré musím nasypať. Tu vidíme ten select nad tou tabuľkou dig.search.search. Tam to je len takto jednoducho skonkatenujem ten vyhľadávaný search term. Predtým, než sa odošle request na API, tak si to unikátne ID priradím do xhire objektu. A potom, keď dojde odpoveď od serveru, tak v tomto parametri data mám ten prijatý JSON. Môžeme si to pozrieť, ako ten JSON asi vypadá. YQL má takúto celkom peknú konzolu. A toto je, čo mi vráti. Vidíte, že je tu query a zanuruje sa to ďalej a tie výsledky sú až tu. Query, result, stories a potom už ide pole vyhľadaných alebo nájdených výsledkov. Takže ja presne robím to, že nájdem si search logger, nájdem si tamto LIčko, ktoré odpoveda IDčku toho requestu, ktoré som nadstavil aj tu, tomu search logger requestu. Zmením mu triedu, odstraním triedu loading, nadstavím error, teda odstraním error, ak tam prípadne error bola, nadstavím to na OK, ak teda sa spustila funkcia success, ak sa spustila funkcia error, tak nadstavím class error. To umožňuje naštýlovať ako keby tú správnu ikonku vďaka týmto jednoduchým CSS štýlom. Tu sú tie obrázky. Takže toto je inakšie doporučovaný spôsob, ako prehadzovať alebo ako indikovať jednotlivé stavy nejakého Ajaxového callu prehadzovaním tried na appropriate elemente. No a v momente, keď je error alebo search logger hotový alebo sme s ním hotový, tak prejdeme jednotlivé výsledky, ako som vravel. Pozrime si ešte raz ten JSON. Data, query, result, stories a potom už nad tými iterujeme. Ako som vravel, tu je už to pole, nad ktorým potom pomocou jQuery iterujeme a vytvoríme obyčajné LIčko, kde napchám object href, object title a napchám to v konečnom kroku do search resultu, čo je moje UL-ko, kde sú tie výsledky takto vo forme LI pekne vypísané. Aký je problém s týmto kódom? Ako vravím, je ťažké to spravovať. Predstavte si, že túto aplikáciu budete škálovať dohora a už teraz je to pomaly 50 radkov kódu. A čo je na tom najhoršie, že všetko je ako keby natvrdo previazané, není tu žiadna ako keby abstrakcia, kto je za čo zodpovedný. Celá táto funkcia submit callback function je zodpovedná za všetko. Myslím si, že to vôbec nie je správny prístup. Určite si to myslia aj páni v tých predošlých článkoch. Tak poďme si ukázať, ako túto aplikáciu vylepšiť. OK, začneme tým, že ja si pripravím nový projekt, kde skopírujem pôvodné súbory. Takto ich tam surovo pretiahnem, pastnem. Zavriem súbory, ktoré už nebudem potrebovať. Nechám si otvorený iba pôvodný main.js, pretože z neho budeme vykrádať, dalo by sa povedať vykrádať, to, čo už máme spravené. Tak to schovám dole.
Ten nový main.js premenujem na Bootstrap.js. Naša aplikácia bude mať teraz úplne novú štruktúru. Som trošku skomolil to meno. Ešte raz. A samozrejme musím to meno referovať, tú zmenu, aj v svojom index.html súbore. Dobre, čo urobím? Zmažem celý Bootstrap a začneme našimi namespacami. Ja si vymyslím nejaké meno pre našu aplikáciu a zadefinujem to meno ako globálny kontajner v globálnom namespace a tam bude celá naša aplikácia umiestnená. Povedzme, že meno našej aplikácie bude Lorem a použijem taký ten štandardný bezpečný postup vytvárania globálneho kontajnera, globálnej premenej pre náš projekt. Je to taký bezpečný, pretože do premenej lorem priradím, ak už lorem existuje. Ak neexistuje, tak tam priradím prázdny objektový literál. Zároveň si do lorem hneď priradím nejakú utility metódu, o ktorej viem, že ju budem potrebovať. A ja ju vykradnem, dalo by sa povedať, z toho nášho pôvodného projektu. Takže metódka na generovanie unikátnych čísel. Dobre, budeme pokračovať tým, že toto je ten projekt, ešte bez zdrojákov obnovím to a takto to vypadá, keď spustíme projekt s tými nakopírovanými zdrojákmi. Ja začnem abstrahovať jednotlivé elementy, začnem vyhľadávacím formulárom a budem ich reprezentovať ako natívne JavaScript objekty. Nebudem nad nimi rozmýšľať formou jQuery selektorov a jQuery kontajnerov. Takže ja si pripravím nový formulár a kontajner, folder, v ktorom bude definícia toho formulára. Keďže máme tie menné priestory, tak budeme dodržiavať konvenciu a to umiestnenie v namespacey bude kopírovať umiestnenie na harddisku. Ja odporúčam, aby ste si formuláre schovali takto do namespaceu form, alebo forms, zvolil som form. A keďže je to zanorené ešte o jednu úroveň ďalej, ako je lorem, tak musím vytvoriť aj kontajner pre naše formuláre, namespaceový kontajner pre naše formuláre. Takže to urobím takto, opäť tým bezpečným spôsobom. Ak už namespace lorem form existuje, tak ho použijem, inak ho vytvorím. No a ja do tohto namespaceu teda začnem umiestňovať kód. Začnem tam umiestňovať kód nášho search formuláru a umiestním tam search formulár pod property search a táto property bude obsahovať funkciu, ktorá bude takzvanou konštruktor funkciou. Ja si do tejto funkcie pri vytváraní objektu predám node. Je to vlastne tento element search form. Zatiaľ to nie je moc elegantné riešenie, pretože keďže budem inštancovať jednotlivé formuláre, nie je asi vhodné, aby formulár pri svojej inštantizácii preberal nejaký parameter, že kde sa nachádza jeho HTML kód. O mnoho lepší spôsob by bol, keby formulár sám renderoval sám seba. V tomto tutoriáli to zatiaľ nebudeme riešiť, možno v niektorej z ďalších častí, v ďalšom screencaste túto tematiku prebereme. Zatiaľ ten HTML kód do formulára, do konštruktora nasypeme zvonka. Takže ja si nodu niekam odložím do objektu
Zároveň asi budem chcieť nejako spracovať odoslanie formulára, keďže noda bude reprezentovať jQuery kolekciu toho HTML kódu, tak ja môžem volať klasické jQuery metódy a chcem, aby submitnutie toho formulára spracovala nejaká metóda tohto nášho objektu Lorem Form Search. A začnem asi tým, že formulár by som rád zvalidoval, takže dám thisValidate ako callback na node submit. Metódy budeme definovať ako takzvané property prototypu našej konštrukčnej funkcie. Sa rovná funkcii. Tá funkcia bude preberať, keďže sa callback spracuje jQueryackou knižnicou, tak nám príde do funkcie object event. Ja ten event hneď zablokujem, aby nedošlo k odoslaniu formulára pre default. No, čo je dôležité si uvedomiť, že kde ja ten formulár inštancujem. Nemôžem ho inštancovať v Bootstrape, pretože by som ho musel includenúť pred samotný Bootstrap, ale to si nemôžem dovoliť, pretože Bootstrap mi definuje môj globálny namespace container, s ktorým samozrejme pracuje samotný formulár. Takže ja budem musieť urobiť to, že pre svoju aplikáciu budem musieť vytvoriť nový súbor, v ktorom ako keby tá aplikácia bude spustená. Ja si ho takto oddelím a vytvorím nový súbor app. A opäť tu použijem jednu z doporučených techník a celý kód obalím vlastným scopeom, ale použijem tu drobný trik. A v podstate sa jedná o to, že metóda call nám nadstavuje, čo volaná funkcia, a to je práve táto funkcia, bude chápať ako this. Čomu bude rovné this? A my hovoríme, že bude to rovné tomu globálnemu objektu lorem. Takže ak niekde budem potrebovať napríklad to unikátne ID, tak môžem zavolať this unique ID. A bude to odkazovať na tú našu metódu lorem unique ID, pretože this v tomto scope ukazuje na lorem. Zároveň si predám do funkcie parameter jQuery. Ten prvý parameter metódy call nám definuje, kam bude ukazovať this, a ďalšie parametre definujú to, čo sa predá do funkcie samotnej. Ja si tam predám jQuery, aby som mal dostupný ten znak $. Nebudem využívať ten globálny znak $, ktorý je dostupný v globálnom namespace, pretože nejaká third party knižnica by ho mohla redefinovať, tak ja použijem opäť takýto bezpečný spôsob, že si predám jQuery, ktoré nebude nikto redefinovať, a predám si ho ako parameter s menom $, takže nebudem týmto obmedzený. A zároveň si predám ďalší, alebo budem očakávať nejaký ďalší parameter undefined, ale ten parameter nepredám. Musel by som tu predať undefined, ale to ja neurobím. Čo tým dosiahnem? Že undefined sa bude 100% rovnať undefined, pretože ak by bol zákerný kód inkludnutý do mojej stránky, ktorý by urobil to, že undefined rovná sa true, v tomto scope by undefined sa rovnalo true, ja to ako keby overridenem, prepíšem tú zákernú časť kódu, ak by sa náhodou stala vlastnou implementáciou, dalo by sa povedať.
premennej alebo hodnoty undefined. Keďže si ju nepredám cez call, tak bude undefined rovné undefined a dalo by sa povedať som safe. Ja si inštancujem náš search form takýmto spôsobom. Tu už môžete vidieť tie benefity našich namespaceov. Takže máme inštancovaný náš search form. Ešte skontrolujem, či som to všetko dobre nainkludoval. Môžeme skúsiť si vydumpovať ten náš search form. Či je všetko v poriadku. Pozrieme sa v konzoli. Search form ukazuje na undefined. Zabudol som operátor new. No, takže teraz je všetko už v poriadku. Vidíme, že je tu property node, ktorá obsahuje tú jQuery kolekciu, ktorú sme predali do konštruktora. Je tu funkcia validate, alebo metóda validate. Čiže search form sa skutočne rovná našemu objektu a práve volanie tejto funkcie search v našom namespace lorem form je volaním konštruktor funkcie lorem form search. Mohli by sme skúsiť vlastne submitnúť formulár a pozrieť sa, či všetko prebieha aj tu v poriadku. Ja urobím takú vec, ukážem vám na drobný zádrhel s týmto volaním. My nadstavujeme na this node submit callback, ktorý je nadstavený ako metóda nášho search form objektu. Skúsime sa pozrieť, čomu bude rovné this. A čo to vlastne bude znamenať? This je rovné formuláru samotnému. A pre nás to znamená to, že ja si teraz nemôžem dovoliť urobiť takúto vec, že ja si napríklad definujem nejakú ďalšiu metódu. Povedzme, toto bola search validate, ja definujem submit, potom čo zvalidujem, by som asi rád submitol hodnoty, povedzme takýmto spôsobom. Tu si dáme, že to do validate a keď je všetko v poriadku, keď validácia zbehne, tak by som rád volal this submit Q, povedzme. Získam ešte ten objekt Q. A práve už tu narážam, že chcem ten objekt Q alebo tú hodnotu toho search form políčka získať nejakým takýmto spôsobom, ale keďže to this ukazuje úplne niekam inám, ukazuje na samotné node, takže ja si nebudem môcť dovoliť toto volanie, this submit. Musím to nejako korigovať a to urobím veľmi, veľmi jednoducho tým, že tú definíciu toho, aký callback sa má zavolať, keď sa formulár submitne, keď sa HTML alebo jQueryovský formulár submitne, ktorá metóda sa má zavolať? Má sa zavolať metóda thisValidate, ale tak, aby this v tej metóde, v samotnej metóde validate ukazovalo opäť na náš formulár, tak to opravím pomocou takéhoto jednoduchého volania a môžeme sa pozrieť, kam bude teraz ukazovať to this. Predtým ukazovalo na formulár. Refreshnem projekt, odošlem formulár a ukazuje nám opäť na náš objekt. Čiže toto sme, dá sa povedať, opravili. Táto vec, táto metóda bind, ktorá je dostupná v každej funkcii, nie je podporovaná staršími browserami. Je možné ju emulovať pomocou tzv. Polyfillu. Ja som si ten kód odložil. Je možné ho nájsť na Mozilla developer.org alebo developer.mozilla.org. A v prípade, že metóda bind nie je dostupná,
tak si ju zadefinujeme takýmto polyfilom natvrdo. Dá sa povedať, že emuluje metódu bind takmer do bodky, metódu bind, ktorá je implementovaná v JavaScriptových enginoch. Nie je to úplne 100% riešenie, sú tam drobnúčké odchýlky, ale je to dostatočné riešenie pre naše potreby. Takže máme našu metódu find, voláme ju opäť na thisNode, pretože this ukazuje opäť na náš formulár a thisNode je naša jQuery kolekcia. Ja tam potrebujem nájsť to naše input tlačítko. To získam takto a hodnotu jeho získam asi takto. Takže toto môžeme všetko vymazať. A do funkcie submit mi príde samotný vyhľadávaný reťazec. V tomto bode by som asi rád odoslal request na YQL. Mohol by som to urobiť spôsobom ako v starom kóde, že zavolám priamo $.ajax, ale ako hovorím, není to dobrá technika, je to hard coupling, je to zavádzanie závislostí do nášho kódu, tomu sme sa chceli vyhnúť, tak to urobíme inak. My ten request delegujeme niekam inám a založíme si opäť, dalo by sa povedať, utility metódku na našom aplikačnom kontajneri. Ktorá ten Ajax request za nás vykoná. Je to z toho dôvodu, aby sme mohli tú implementáciu toho requestu kedykoľvek vymeniť za nejakú inú. Napríklad keď prejdeme na iný framework, ako je napríklad Yahoo alebo Google Closure, tie určite poskytujú vlastnú implementáciu Ajaxových requestov. Aby sa naša aplikácia nemusela meniť, tak vlastne zmeníme iba metódku lorem request a prepíšeme ju podľa týchto knižníc. Ja si navrhnem nejaké API pre túto metódu, ktoré mi bude vyhovovať. Asi prvý parameter budú parametre, ktoré budú nadstavovať ten Ajax request. Druhý parameter bude asi funkcia, ktorá bude zavolaná, keď bude všetko v poriadku. Ja použijem síce anonymnú funkciu, ale tomuto sa hovorí, tuším, pomenovaný funkčný literál, čiže ja to meno success v tej anonymnej funkcii spomeniem. No a tretí parameter bude asi funkcia error, keď request zlyhá, tak si ju zavolám. Ja si to takto naformátujem, aby som sa v tom kóde ľahšie vyznal. No a náš prvý parameter musí mať tiež asi nejakú formu. Opäť si navrhnem, že to bude objektový literál, v ktorom budú parametre alebo properties ako tieto. URL type a data je asi to, čo ma zaujíma najviac. Ja tam skopírujem veci z predchádzajúceho kódu, z predchádzajúceho projektu. Tak dalo by sa povedať, že volanie lorem request je v poriadku. Do mojich success metóda error do mojich callbackov asi tiež budem očakávať nejaké parametre. No a treba tú metódu lorem request nejako implementovať. Ja to asi nejako takto surovo skopírujem a prepíšem to, čo bude treba. Asi nejako takto. Budem tu síce využívať globálny jQuery objekt, ale zatiaľ to pre naše potreby asi bude dostačovať.
Takže tá metóda lorem request má 3 parametre: params, callback success a callback error. URL bude asi params URL. Type bude params type. Data type si nadstavím na tvrdo na JSON a data nadstavím na params data. Takto. Success funkcia, toto je implementácia jQuery callbacku. Ja tam budem volať asi ten svoj callback success a záleží len odo mňa, čo chcem tomu volajúcemu kódu predať. Som si definoval data a state. Doporučujem, aby ste tomu volajúcemu objektu nepredávali XHR objekt, pretože on ho za žiadnych okolností nepotrebuje. Takže mu prístup k tomuto objektu nedáme. Callback error. Hotovo. Mohli by sme to, hádam, aj vyskúšať, či ten request prebehne tak, ako očakávame. Vidíte, že sa spustil. Som 2 razy uklepol. Ale zdá sa, že všetko, request bol odoslaný a údaje prebehli v poriadku. Toto sú veci, ktoré som naozaj nadstavil v tom volajúcom kóde. Search, callback format ako data. Ja vyhodím toto volanie dumpu. Čo tu ešte bude mať? Toto je asi všetko pre môj objekt search form alebo form.search. Poďme si nadefinovať objekt search logger. Ja ho umiestním priamo do namespaceu lorem. Ja dúfam, že sa mi ho tam podarilo umiestniť. Inkludnem si ho. Nainštancujem si ho. Definíciu dodám za chvíľku. Takže search logger, keďže nie je zahlbený o jednu úroveň alebo o viac úrovní ďalej, tak môžem priamo lorem search logger rovné konštruktor funkcia. Opäť si predám nodu a uložím si ju do pamäti objektu. Aké metódy by asi tento logger mohol mať? Videli sme v tej demo aplikácii, že na začiatku requestu pri odoslaní nám vlastne do neho nejaký callback uložil HTML kód LI elementu, to sa dialo tu, takže asi budeme reagovať na submitnutie search formulára tohto objektu, tak si tú metódu nejako hodne pomenujeme. Dúfam, že idem na to dobre. Ako ju pomenovať? Povedzme handle submit. Napríklad. Čo mňa tu bude zaujímať je asi to request ID a vyhľadávací výraz, tak ako v pôvodnej aplikácii. Aha,
Zabudol som tu dať. Takže takto. Lorem, search, logger, prototype, handle submit. Ja tu v podstate môžem urobiť skopírovanie tohto kódu. Opäť použijem tento zápis, request ID AQ. Ďalšie dve metódy, ktoré budem potrebovať, bude reakcia na prijatie výsledkov, ktoré obdrží search form. Takže môj search logger by mal na toto zareagovať tým, že prepíše triedu toho adekvátneho LI elementu z loading na OK, v prípade, že všetko prebehlo OK, ak došlo k chybe, tak na error. Takže definujem aj tieto metódy. Tam ma bude zaujímať pravdepodobne request ID, ale keďže to, čo bude zavolané po obdržaní response zo servera, bude natvrdo predávať výsledky a request ID, tak ja to musím reflektovať aj vo svojej metóde. Tam sa zavolá asi tento kód. Opäť toto neukazuje správne, ale musí to byť takto. Handle OK a ešte handle error. Result, no tu asi žiadne resulty nebudú. Takže takto to prehodím. A dalo by sa povedať, že náš search logger je pripravený. Potrebujeme posledný objekt a to je search results, ktorý bude abstrahovať náš UL kontajner pre výsledky, ktoré tam nasypeme z príchodzieho JSONu. Ja to asi takto skopírujem, pretože sa ten kód dosť opakuje. A jediné, čo asi tento objekt bude mať za metódu, tak to je asi vyrenderovanie výsledkov, ktoré mu predá search form nejakým spôsobom, alebo ktoré mu niekto nejakým spôsobom predá. A ja použijem toto jednoduché volanie, opäť skopírujem pôvodný kód. Niekde tu bolo aj definovanie tejto premennej, ktorá drží ten HTML kód. Všimnite si, že opäť zneužívam globálny objekt jQuery. Ak chceme ten náš kód udržať, použijem anglický výraz decouplet, čiže aby nebol závislý na okolnostiach, čo sa dejú vonku, tak dobrým mravom je všetko si predávať cez konštruktor alebo cez setter metódy. Takže ja si to jQuery nebudem na ňo šiahať takto cez globálny priestor, ale ja si ho predám a uložím si ho do inštancie. A nebudem to používať takto, ale takto. Takisto už nebudem takto sa
náročne zanorovať. Render sa nemá, alebo search result sa nemá čo starať, ako sú objekty zanorené, má dostať priamo surové výsledky a on ich iba vyrenderuje. Takže toto je náš search result, ešte ho musíme dopísať do HTML kódu. Results, neviem, či tam to S som dal alebo nie. Nainštancujeme si to. Niekedy závidím tým, čo používajú pokročilejšie editory. Skúsime to spustiť, či všetko prebehlo v poriadku. Ja vyčistím konzolu, či nedochádza k nejakej chybe. A zdá sa, že všetko je v poriadku. Ešte skúsim takto otestovať, či všetky súbory sú inkludnuté v poriadku. Áno. Search results. Ako ďalej pokračovať? Takže náš search form obdrží dáta. Môžeme si to vyskúšať. Po submitnutí sa vykoná metóda validate. Validate spustí submit. Submit spúšťa lorem.request. Keď request skončí, tak obdržíme v callbacku údaje. Skúsime to, či všetko prebehne tak, ako očakávame. Máme tu objekt, áno, to je ten objekt z YQL, Query, Results, Stories, a tu sú už naše výsledky. Takže toto funguje, ale naša stránka je v podstate mŕtva. Komponenty spolu vôbec zatiaľ nespolupracujú a práve to, čo zabezpečí tú spoluprácu, je ten posledný chýbajúci článok, ktorý vám chcem v tomto tutoriáli predstaviť, a to je technika PubSub. Ja už tu mám pripravený ten plugin, ja len ukážem, ako som sa k nemu dostal. On je hostovaný a nalinkovaný, hostovaný na GitHube a nalinkovaný je v tom článku, ktorý som ukazoval na začiatku z Netatsu, Loose Coupling with the PubSub plugin. Nájdete si ten plugin takto. Tu je niekoľko rôznych užitočných pluginov. Ja ho stiahnem, alebo si skopírujem jeho zdrojový kód a vytvorím nový javascriptový súbor podľa konvencií jQuery pluginov. Takto ho tu vložím. Je veľmi, veľmi krátky. V podstate je tu viac komentárov ako kódu samotného. Je to veľmi jednoduchý plugin na implementáciu vzoru Observer. To je to, čo si myslím razantným spôsobom zlepší vaše jQuery, váš JavaScript. Ide nám v podstate iba o metódy publish a subscribe. Takže poďme to implementovať. Začneme search resultom. Najskôr ešte ten plugin pripojím do nášho dokumentu. Dúfam, že všetko prebehne v poriadku a myslím, že problémy nebudú. Takže tu už viacej kódu nepotrebujeme a budeme využívať PubSub techniku. Začneme s ňou práve tu. Keď obdrží náš callback údaje, alebo keď sa spustí náš callback a obdržíme údaje, tak nechceme priamo nejako kontaktovať search logger a search result, ale jednoducho vykričíme do sveta nejakú vetu a k tomu pripojíme údaje. Urobíme to veľmi jednoducho. Opäť použijeme tú takú decoupling techniku, že nezavolám priamo ten jQuery plugin ja, ale nechám tú funkciu delegovať na niekoho iného. Takže ja do sveta vykričím nejaký vlastný výkrik, pomenujem si ho tak, ako ja chcem. Ja si ho pomenujem napríklad form search results a
ak je nejaký záujemca o tento výkrik, tak ja mu okrem toho môžem predať takto formou array literálu údaje, o ktoré by sa prípadne mohol zaujímať. To isté spravím pre funkciu error. Opäť pomocou tejto techniky vykričím do sveta, že došlo k erroru. Kto chce, nech sa o to zaujíma. Ja musím implementovať metódu lorem publish, lorem subscribe, takže to opäť pridám do nášho hlavného objektu. Pozriem si hlavičku metódy publish. Má dva parametre, topic a argumenty. Takže ja to budem nasledovať. A urobím vlastne iba to, že prekopírujem vlastne táto naša lorem publish sa bude správať ako proxy metóda, ale opäť umožňuje toto, aby som mohol kedykoľvek túto metódu vymeniť za niečo iné a moja aplikácia sa o to vôbec nemusí starať. Ja to isté urobím pre metódu subscribe, si radšej skopírujem to meno, ktoré mám problém niekedy napísať. Jej parametre sú topic a callback, čiže nejak takto. Takže máme tieto metódy oproxiované v našom objekte lorem. To vykričanie by malo fungovať. A teraz povedzme si, ešte tu doplním vykričanie toho, že formulár bol submitnutý, pretože kričíme do sveta iba to, že došli údaje alebo došlo k erroru, ale náš search logger sa zaujíma aj o to, že bol submitnutý formulár samotný, takže vykričíme aj to. A údaje, alebo to, čo nás zaujíma, to, čo chceme ľuďom alebo našim objektom zdeliť, tak to je query a request ID. Dobre, tak vyskúšame zareagovať na tento event form search submit. Môžem to skopírovať vlastne takýmto spôsobom. A to, že search logger bude na toto zakričanie, na tento event reagovať, práve nadstavíme v našom konstruktore. A tu má byť callback. Ktorý callback nás zaujíma? To je handle submit. Takže to takto nadstavíme. Poďme to vyskúšať. Vidíme, že sme nadstavili v konštruktore objektu search logger, aby sa zaregistroval na zavolanie form search submit a keď k tomuto dojde, tak sa zavolá metóda handle submit na tomto objekte. Handle submit je tu a obdrží tieto dva parametre. Všimnite si tú súhru tých parametrov, očakávame Q a request ID a my presne to robíme v tom objektovom alebo v tom array literáli. Zakričíme ten event a predáme parametre search logger, presne to poradie aj počet tých parametrov followuje. Poďme to vyskúšať. Odošleme logger nezareagoval. Request ID is not defined. My to request ID vôbec nevytvárame, takže to napravme. Použijeme našu utility metódu unique ID z hlavného objektu. Refresh a vidíte, logger zareagoval
odchytil si event form search submit a vykonal callback, ktorý sme mu nadstavili v konštruktore. V momente, keď dojde k prijatiu requestu, k prijatiu response, vykričíme tento event, takže search logger zavesíme aj na tento event. A toho bude zaujímať. Vtedy budeme spúšťať metódu handle OK. Táto metóda obdrží data a request ID. Ako som hovoril na začiatku, že nás tu bude zaujímať iba to request ID, ale keďže dojdú aj resulty, tak musíme to poradie parametrov dodržať. Okrem toho, ja by som tu ešte mal asi dokončiť alebo ohandlovať to zanorenie tých resultov. Takže ja to priamo v tom handleri success toho requestu urobím, aby som prípadným subscriberom na tento event nepredával ten celý zložitý JSON s týmito pre nich nepotrebnými údajmi, takže ja ich priamo vyfiltrujem v tomto response kóde data query results stories. To budeme potrebovať pri search resulte. Takže toto by malo byť nadstavené pre náš search logger, aby reagoval na form search results. Poďme to overiť. Obnovím stránku, submitnem formulár a niečo tu není v poriadku. XHR is not defined. Ja ešte stále v tom starom kóde som spoliehal na predávanie request ID cez XHR objekt. Tu už to nemusím, pretože request ID mi bude zdelené cez event. Vidíte, že ikonka sa zmenila, takže metóda bola spustená úspešne. Poďme to isté urobiť ešte s error metódou. Zavesíme na error metódu náš error handler. Error nasimulujeme jednoducho, že zmeníme nejako adresu callbacku alebo adresu epicallu. Takže submitnem a vidíte ikonka. Krásne nám to zareagovalo na chybu. No a posledným článkom, som nezvolil moc dobrý prístup, ičko či jednotky a lko sú veľmi podobné. Posledným, kto by sa mohol zaujímať o nejaký ten event, tak to je search result a toho zaujíma tiež tento istý event, tento istý výkrik, takže v jeho konštruktúre nadstavíme, aby sa subscribol na tento event a bude ho ohandlovávať metóda this render bind this. Poďme to vyskúšať. Ešte raz sa pozriem, že čo táto metóda, čo tento event predáva, tak to sú údaje a request ID. Request ID nemusí search result zaujímať. Submitnem gets. jQuery is not defined. Ja som definoval, že si predám jQuery cez konštruktor search results, ale zabudol som to urobiť. Takže to napravím. Ešte raz. Search result HTML is not defined. Posledná korekcia.
Posledný refresh. Submit. A máme tu naše výsledky. Takže v tomto momente je naša aplikácia prepísaná do tohto nového spôsobu. Máme to krásne decouplet. Čo sa mi na tom nepáči je toto. Myslím, že v nasledujúcej časti screencastu, ktorý sa budem snažiť pre vás prichystať, toto poriešime pomocou require.js. Nie som si 100% istý tým, že či aj definícia týchto metód by nemala byť uzavretá do nejakého vlastného skoupu. Ak tak, dajte mi vedieť v komentároch. Ale vidíte, že jednotlivé elementy search form, search logger a search result máme krásne abstrahované do natívnych jQuery objektov, ktoré si takto pekne inštancujeme. Čo by som chcel tiež poriešiť je práve predávanie týchto nódov. Chcel by som, aby si tie objekty pri inštantizácii vyrenderovali sami seba. Čo by som asi chcel, tak asi im predávať parent ID alebo parent node, kde vysypú svoj HTML kód. To by som asi vyriešil pomocou templateovacieho pluginu pre jQuery, takže zadefinujeme niekde templateu pre search form, zadefinujeme mu v konštruktore, kde sa má ten jeho HTML kód vysypať a v konštruktore sa to udeje. Takže asi to zlepšíme aj v ďalšej iterácii tohto kódu. Takže to by bolo na dnes všetko. Očakávam kritiku, nejaké komentáre. Dúfam, že sa vám tutoriál páčil. A na záver ešte jedna malá poznámka. Toto nevie rošádu, takže možno niekedy na budúce. A ja vás zdravím. Pozdravujem a želám všetko dobré. Dovidenia.